Stretávame v takto príjemne doznievajúcej novoročnej a vianočnej atmosfére, stáva sa už pomaly tradíciou. Členovia dedinského ochotníckeho súboru už po tretíkrát pripravili pre nás strávny program, na ktorom vás všetkých srdečne vítam.
Zvlášť srdečne medzi nami vítam starostu našej obce, pána Desidera Išťoňu. Nášho drahého duchovného obstávera, dôstojného pána Tomáša Čápa. A nášho milého hostia, veľa dôstojného pána Jilavského. Vianočné koledy, ktoré odzneli na úvod nášho programu v podaní chrámového zboru, ktorý pracuje pod vedením magistry Sontákovej, nás ešte na chvíľu vtiahlo do vianočnej atmosféry, z ktorej teraz ale pomaličky preklznieme ľudovým tradíciám, zvyklostiam a ľudovej piesni, ktorú si vypočujeme za doprovodu ľudovej hudby, ktorá pracuje pod vedením primáša Antona Lazoríka. Verím, že jej čarovné tóny rozohrejú vaše srdcia a pristojú k dobrej nálade. Ako prvý sa nám dnes predstavia naši hostia, ktorí vystúpia s programom nazvaným Zbojníctvo a vystúpia aj s ľudovými piesňami v podaní Moniky Urdovej, Denisy Smetanovej a Mirky Ištvanovej. Ja vám prajem príjemnú zábavu. Štyroma bránami, nikam nezabraníte.
rośnie. Do krasy porośnie. Nie twoja, nie twoja. Mamiczko, nie twoja. Tak się wam uczeje. Na góreczku stawaj gore, balośniku, bez torbeczku. Stawaj gore, a na gore traj konie. Budzej si na kuczki i ja gore. Stawaj gore, a na gore traj konie. Budzej si na kuczki i ja gore. Usługo si na góreczku. A ja cilem ulubuję w frajireczku. Kiedy lubuję, ta lubuję, a to rana. Żart to nigda nie do zrubowania. Kiedy lubuję, ta lubuję, a to rana. Żart to nigda nie do zrubowania. Čomu seme na koboja mladú vydali? Čomu se mi môj mladý vek tu ho zjazali? A ja teraz seriňako cudzím dome ubožiatko. Mamičko moja, na co šime na koboja za muž dávala? Keď ja ešte mladúčička taká tenkáva, ráno príde, muž me budí, hladká šemi zo sna krúci. Mamičko moja, dobre bolo, mamko moja, do obedu stáť. Teraz na mne švekra kričí, hano, už stávať. A ja taká, že zaspáta, krúci šemi, moja hladka, mamičko moja. Dobre bolo, mamko moja, slúchať muziky, niž chodzili popom oblak, jak te slavíky. Teraz mi nič nepovolí, lemeno ja, hladka bolí, mamičko moja. Pridať mamko, úzky pásla sebe špidáva. Teraz na mne švetra kričí, vím kravy dojíma. A ja neznám kravy dojí, ani cítku z ruku lápy nenaučila.
добри вечер! Деле важене, а миле добре людзе! Чи ви знате, в яким ние живеме блузе? Отворите новинки, пуштите телевизор. А цо там блузе? Предязмирне спунитство! Ту так банкови кради, ту ще заиш до кренотов вламали, ту заиш подник до чисте очи ставите миловали. Но так, ед уж така вец, но та и ми, že by sme ne ostali za dobu, že by dávko nepovedal, že sme zaostali. No tam vám chodem tu takto tie zvonické špívanky pošpíváme. No ale napredek vám troška ešte musím povedať, to zvonická rada a prikázanie bolo, človeče bosky, ber skazi môžeš, co môžeš a kedy môžeš, bolem ten, co ešte sám žehna tam má. A zvonická víra, človeče bosky, ty keď ruky po lokce obrobíš a neštúriš do druhého, nebudeš mať z ničeho. To staré ľudze hvarili, že to da kedy še na úmor kradlo. A nieška ozdej, nie? Že to pred zbunikom neumartuješ, že mu ukradni po poza lávka, jak špíš. I zo svatého oltára, jak kniež komku slúži, pohľadnejšie a Panej Mariju. Svet plný živánok, šejmánok, goldošov, zbuníkov. Ráno človeče staneš, popatríš do žirádla a už vidíš prvého. No ale to ja dneška perši sám nestával, po nás takých vecej bolo. Zeste chlopi, nehaď byte ešte za tú žirádlo nit. Hej, živáne, ale si ho poradne opísal. Opísal. Dobre, ľudze, to zbuník mal li bieda hrík, že ukradnúť. Ale to ten ukradnutý mal jedenac. Pomyšľal i na tého, i takého. A tak prišiel do hnívu prevelikého. No a za to zbuníkov synali, obyšali, ruky im odrubovali, za rebra ich myšali. No táto kebyše toto staré zbuníčiska bude do tej doby narodzíni, co teraz. A jeden by bol raditeľom Eximbanky, druhý Devimbanky, tretí plinárne, naftak belý, a už keď by nebol nejakým totým raditeľkom, no tak hoľa bydným poslanečkom za to tých 50 tisíc korú. Ja vám už nemôžem byť na tomu teľu rozprávia. A ja? Vidím treba tých pánov! Oni majú 100 tisícové platy, motore pavoráky, a my, chudoba, nemáme za to sebe ani vypiť. Poďme sa vypiť! Čekaj, čekaj! Tady sebi sme tak išli. Tady tak se nás ani do té vrámě nepozvíkajú, nie to panové. A co? A to musíme so špívom. A co? Poďme, chlopci, poďme zbíjať, podíváme, za to pijat, Bože nám dvočala, učina rozvíjat. Obúvajte, chlopci, kepce, ktoré máte, šmele čece, Na poranu postavali
каже буй, падели секция вора, наше хапци до двора. Возьме хлопци до двора, там е панска потвора, паниктує по сину, а подає невиню. Тута хлопці до палаца, красна пані буде наша. Ну а то великоможна пані, то була віфінцена в криноліні під клапом, намальована папуля, напудрована гембуля. А як прийшли ближе й пуді, а віддели яка то бридуля, та заспівали себе. Ея, оя, каліна, крайшу жену бачама, крайше зі всіх на дворе, як каштілю паньоре. Добре, люди, а зараз давайте добрий позор. Старий збунічисько буде учив младого, як то ще мав збуйовати. Але не кучмо ти пові, як ти мено? Грайно. Еші збунічське мено мав. Ну, але не слухай, я маш ще тримас. Андрашку, милий сину, научти ще збую вас. Два ласечку, понад граму, буде з тебе добрий хлап. Де ти будеш добрим хлапом, кет пенєжі будеш мас. Кет постретнєш пана Леше, його коні му застав. Не давай ще з ним до Реші, лебнет кет пенєжі. Кет си не да, його бухні. Ах, душа завеші, презей себе відпочивай на дім'ясним сунечку. Курешару ще приближуй ку малалу местечку. Ах, не прийдеш у шлепіку, легше добре зоглядай, танки збіяй, п'єжі збіяй, п'єжіне зохав'яй. А сотрадне ще заховай, таїрке не вивувай. Тодра зрази, ти гарсузі, кранобеші, бомуші. Та вемші знати. Тихо, сади у грятуга, та вона на то не честа прийдете. Тихо, тихо. То єдер, уніцький оцець так учу своє здеці. Мой отец не крадница, то не обезится за кабица. Ларин, бо я никогда не краднулся, со сом сбачил, поцарнулся. Но старые наши христиане мали такую благодойную мишель, а говорили, кто страцил найгледа, кто нашел найнеда. Но и мне еще так раз добрые люди потрапило, что сом нашел и знал сом чию, не? А пошел и братцу сом. Підем дому, ну а гарим до тей моєї прибіленої, а вона ціна мені. Ах, гордаку, глуптаку, талянці роги приправі, та бамбу всі пожегнали, чи могов мац, но так. Добре, люди, я вже сам не знаю, чи сам могов, чи не могов. Ну, але зараз вам заспіваємо одну співанку, щоб все то знали, чому нашого, то те споловчані, то те збуніці так, можна же у вас чарне, у нас щиріяке і чарне, і біле. Чому то вони крайні? Добре слухайте. О, Реше на горе, найвисоке горе, а прийшли. На то така
добре люди, чок того не беру. Може би худоба сказу не взяла, та вони то таке шанобливе. Цалком добре мишлядем кустичко плану робя, но... No a teraz, moje milé buničkové, zašpívam vám jednu smutnú, presmutnú píšeň jedného verného bunička, ako jeho sudruhové buničkové opuštili. Je to píšeň nebohého Alexandra Dubčeka. Také sme my buni, ty verné zbuničkové, dávi náš nevoce, dávi náš nevoce, a ja tu v okove. Keď na vás striľali, a ja vás celom chránim, a teraz sme každý, a teraz sme každý s jazykom otájil, s jazykom otájil. Bez umenia zrazi. Ešte vás buskare, ešte vás buskare, za to ten podlíči. Mali ste me bráni z bunička verného. Seme ochavili, seme ochavili, jak palec samého. A že ja zbujoval, pújdem ja na klata. Liem, keď ja nepújdem, liem, keď ja nepújdem, že som zrádzim brata. Išlo si často hore lúčkami, malo fartušek s pomuličkami. Mauri malo, ráno sa spalo, kravičky s mlíčkom na poľu dalo. Čúhajíčkom, že ja vyňala krvičky mlíčkom, ale ty povi, že podojila, prišla mačička, tá vyvracila na tú mačičku z veľkú palíčku, nech on na ňu šúka pozor paríčku. Thank you.
ekonomike, nášho štátu bude tento rok určite pre nás všetkých zaťažkávajúcou skúškou. Ako si však s týmto problémom dokážu poradiť naši starí známi Dežo a Erža, uvidíme v nasledujúcej scénke. Dobre, ako práve slyšná Gabika, no ako sme sa vyspinkali? Ďakujem pekne, nie je veľmi dobre. Snívalo sa mi, že celú našu dedinu zakryla veľká čierna chmára, ktorá mi nedala dýchať. Nestrašte. Dúfam, že si sa skoro zobudíš. Ale ten sa mi chytro vyjavil. Keď som išla do roboty, prekvapila ma pred poštou a obecným úradom hrba Rómov. Určite sa dačo stalo, veď podpory ešte neprišli. Veru tak, stalo sa. Včera nám na porade starostov hovorili, že sa znižujú sociálne dávky. A dokonca, že tí, čo sú na podpore, budú musieť odpracovať niekoľko dní na verejnoprospešných prácach. Čaká nás beda práce. My budeme navrhovať, kto koľko dostane, ale aj to, kto bude od tejto práce oslobodený. Čo si som o tom počula, vejdu okresné úrady ruší. Tak. My na obciach budeme vybavovať mnohé veci, ktoré doteraz patrili v okresu. Nejakí cigáni sa na vás tu pýtali. No, dúfam, že nás nebudú vyrušovať celé do poludnia. Čo som to chcel? Gabika, pozvali ste výbor pozemkového spoločenstva? Áno. Dobre. Potom by mal prísť projekta na prejednanie územného plánu. A myslím, že na obeda, do obeda by to bolo všetko. No keby náhodou niečo, bude musela. Ďalej. Dobré ránko, prosím pekne. Pán starosta doma. Už prišiel? Prišiel, a čo máte? A čo my máme? Nemáme, vy máte? Čo máme, peniaze či čo? No hovoríte, tam máte. No máte! Máte vera, máte veľkú moc, paničko. Jo, nechaj tu na obraze naložete pomoc v našej psoce. Joj, my pridáci. Všetko zdražilo, no. A rodinné pridávky budú menší. A sociálna... To je pravda. Ticho buď ty. Ty lidno. A sociálna dávka ani nehvarím, no. Joj, s čeho my budeme žiť, joj, všetko pohyneme, joj. A čo keby ste aj vy trocha pohli rozumom? A nerušujem. Alebo aspoň mudrý. Rukami. Mudrý. Sami si pomohli. A ja? A o seba a svoje deti sa postaraj. No, tašak, hej, šumne hovoríte, pán starosta, bar šumne. Ale paterce na mojeho deška, šak ješne mi na jedno kukajca. A chromy je, prosím, pekne na šické nohy. No, prosím, pekne. Však kukajca mne reuma potrebila ruky, aha, vy sa nemôžem robiť. Ja to neviem, že reuma, bo mňa peľuky robia na pavia. To te po persi, nie? Po persi, no. A v kolíbe žima, jak na Sibíru. Však nám klid neprivedli, pán starosta, no bo nemáme fundusy v poradku. Buďte rád, že no. Ho nemáte. No po čo? Veď od 1. januára je dražší o 40%. Z čoho by ste to by zaplatili? Z pridavkov, nie? Aby za pán starosta, aké by budovne. Však sa uvorene, že nemáme peniaži. Jak to, paničko? Však som teraz. Ale toto najhorší na tým nie, že toto, co berú socialistické pridávky, to ešte musia robiť. Čistá pravda. Však ešte toto tu nebolo. A vera nie. Však to všetko vymýšľal ten nový minister psoty, to ten kanec niečí aký. Jo, ty lino, jaký kanec, však to kanec, ty durný. Ej, to nejak ešte mudro. Paterce tu kandidoval na starostu, celý parlament poznám, mudrý. No, ale ty, i tak. A vodaj sa tam prepadne, je, nie? A vera na čisto. Zagum chce, že by to te potvorky od štátu chodili, kaď ho bol drobiť, nie? Minister má pravdu. No pravda. Štát nemôže peniaze len takto jednoducho rozdávať. Však teraz úrad bude dávať, nie? Veď tu ide ľudia o veľké miliardy. O veľké miliardy.
No hej. Tie peniaze musí niekto zarobiť. No čak. Gaďovia. Však ich jedno. Musia na nich ťažko pracovať. No však to robím, no kde to nie. Ale vy chcete len takto vylihovať. My vylihujeme. A treba kto bojí. Nie je to pravda. Keď to takto ďalej pôjde, štát skratuje. No to na čisto, pán starosta, však kedy bolo dobre, tak i doteraz niekam bude, však bolo dobre. I pre Gaďo, i pre nás, Ciganov, nie povisteš. Kúš, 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 To nepravda! Ty si tak rozumíš, ak toko kúro do mňa. No, jaký mudrý, aha, starosta. Ty, ak to ten Robertko do... Nie na baterky. Ale to ten Fico, nie? Do farmársky zákon. No? Tak podľa neho cigáni než mu kradnúť, nie? A nie, no povedz. Už hej, to kodili i šandáre, no. So sami lapali, nie cigáno, čo grúšku. Čak to teraz má ďuru v zemku? Ja palím. Kaša, hvar! Абоненти в радио гласили, no. Же трецина грулю остала по дзему, на чом? Там бо в ясені прийшла тота поплюганє, no. А гадьове не хотіли позбирать. Так, вера. Але кеми не був то той закон. Там ми були позбирали в маю. Та ні. Та то так це не йде в ябській мені, так. No nie povic! Nie predo! Vera! Pána, to je skutočne skvelý nápad. Za to by ste si zaslúžili štátne vyznamenanie. Veľký medal. Joj, paničko, prosím, pekne, Saša, my by sebe zaslúžili s Dežkom brať práce, nie Dežku? Ale! No, Šago, daj smešie na dreli, nie povic. No nie, tak ja... Na čo to tu zrobí z 12 deci, prosím. A oni še poďa na jedným. Ale monedy, monedy už vanedy i v televizoru, že i toto, no keď nie cigani, teda blindy, tá slovenský národ vymre. Tá vera, hej, cibule, tá znaš, hej, tá ty tady vymre. Tá však znáte, co to zrobí z 12 veci, prosím, pekne. A ešte furt že by me robili, šo jedne na čisto. No ale tak to bude robiť na Gaďu. Na čisto. Tá nie, tá len my Romove, tak to. Bo gaďovské rodziny, tá len po jednom, po dvoch dzeckom majú. Nie, to te doktore, či co to, tady, a nič, jdem do ty, všetko chovaj, tak to ty chce. Ale ona tu se přece Čeleska zajímá i Evropská unie. Vera, půjdeme do Holandu. I u nich slabá popularita. Půjdeme do Švédska. Já nás budu vítat do Sladobranu. Vera, vera, za nami plakat. Půjdeme do Švédska. Už se toho bojím. No. Že tam půjdete, tam i na úrade nebudeme mať čo robiť. Teraz už si skoro na vás skončil. No, poštárky, čo rozhrášajú sociálne dávky, budú nezamestnané. No, vy to bude, pácim, to bude hotová katastrofa. Tak, dobre, si no, dáš mi hneš, vy pán starosta, ale toto predpovedala i Sibilia. Čistá pravda, teraz. Už som pochopil, už som pochopil, čo vy chcete. No. Vy chcete, no. Aby som vám dal potvrdenie, áno. Že ste slabí a chorí. A nie je pravda, však keď sa ľudo im má. Aby ste počas poberania sociálnych dávok nemuseli pracovať. Však nie, ale kdyby bú reúma i do noho, i do rukov, tak ja nemá čo robiť. Gaďa, vše varí. Tak ako to chce minister. No pravda. Lenže ja... Mudrý. Jaký by minister, a... Lenže ja vám také potvrdenie nemôžem dať. No po čom? No? Veď by som poručil zákon. A jaký? Romský? Veď vy ešte nie ste taký starý. No, tá jak, pravda, že... Koľko má vaše najmenšie dieťa? Dva mesiace, nie? Dá, druhý! Čo si šalený, dva roky, co? Dobre, sa to nie je, nie je, nie je, nie je, pán starosta, prosím pekne, ale však ju tak netreba chovať, nie? No, to, dnešem to sú šieda. Pozrite sa sem. No. Vaši rodičia nedostávali ani sociálne dávky, ani rodinné pridávky. Jaký budri, nie? No povedz. Ale o seba... A vy nie? Ticho buď. Ale o seba a svoje deti sa vedeli postarať. No? Lebo tak. Pracovali. To je pravda, ešte cigán nerobil. Cigáni niekedy no? Vyhrávali na svadbách, no? Na zabávach, no?
куни в окити, вирезавали с древа. Кто? Корита. Чуешь? Да, жени, примазавали с древи. Чуешь, деш? Кто это мазал? Чуешь? Кто? Людя. Людя си их працуважи. Но? Ради им заплатили. Но? Але ви? Vy chcete len peniaze, peniaze, ale robota nikde. Vôbec ne, vôbec. Dober, čakaj, sa to môže, no? Či oni nemajú robotu? Kto? No, kto? Bo na vešenie bol 20 dní, či Junkerio, nie? Bo nikdy netreba, bo na to bol traktorizovaný. Púď mám žice, no hotovo. Korita, ty si treba pokúpiť švinu, to však je pomenie. Ja mne do ľadničky a hotovo. Ja mne do mňa do mňa. Hej. No pravda, hej. Však je to mňa do mňa. Všetko, a teraz ja budem mazať cokli vo vopece. Hej. Dobrý vod. Dobrý vod. Dobrý vod. Dobrý vod. Poďme nám pre sebe. Hej. Ale pán starosta, je ruce do nás. No? Vy sa človek. Vy ga treba, že smejete. No, pravda, čistá pravda. I na vás príde do tá psota. Vera, príde. My máme svojeho kamzíka, ale vy lepí kvôr. No, kamzíka! Je ma to češie s penieňu, vama hejte. Ja vám dražím pinku, 40%. Tak? Pendi. No? Firhangi. Dianzugi. No, vera. Možno i depe, ha? I ha depe? Ja tam ne veci. Ale nás cigánu še to netýka. Nie, vera, nie. Však my co? Plín nemáme. Na ne plín. Bio nemáme. Motore nem také, no. Na drevku. Sem tam. Elektriku sebe vehneme, druta. Požičíme. Výdavky minimál. Na ne. Však co do nás? No nemám drevku. Kde si nás vykovať? Da na čisto. Vám se volno. A kvôr tam bude vše rovno, jak rádio s cigánom. Vám vše bolo dobre, vám vše bolo dobre. Čo bolo, ľudia? Čo bolo, ľudia? Ej, po tej písničke. Ej, drobné bože, zrovnajú s dolinami, jak si bože zrovnal gaďo s cigánami. Cigánovci žili v sociálne dávky, a bola tým gaďom robiť definácii. Na balade sosnáši, drevečky, odrostali. Na balade
Vyzeralo také nahováranie si dievčaťa. To, že také nahováračky môžu mať aj všelijakú zápletku, vidíme v nasledujúcej scénke s príznačným ľudovým názvom Bohľady. Dávaš, ha? No tá, jak by som. O nejdy, keď sme prišli z poľa,
začali do mne otec ma dceru, že to i ono, že som mi vojenský mundur zrúcil a že by še patrelo, jak ošto pomaly dáke suce cíšte hledať. A ja hútal, dúmal i rozmýšľal a... A? A nič som nevymýšľal. Jak to, že nič? Nič som nevymýšľal, po mne še len jedno dívče páči. Už od malého chlopca še mi páči. Jaj, oči ma jak tá rengy. Gembičku jak malina. A ešte celiatka še za ňu ohľadali, jak sme vo nekdy za malá krávy pášli. Tak i tak, tak co špekuluješ? Šumne jej to povic a ruka v rukave. Však toto, šumne jej to povic, keby to bolo také lehké. Hanbím še i krenkujem, co ona na to? No bože, tá tu strachu, však šita jaký chlop. Šumne jej to povic, zmol sa do sprosta a hotovo. Myslíš, že by som tak mal? A nebudeš je hnívať, keď jej toto ono povím. Co byš je hnívala? Ráda bude, len šmelo, šmelo. No tak keď tak, ty Janičko, ty si to dívče, čo som sebe už dávno. Ta ja? Ta co si? Janičko, prechodzí mi tam na tebe rečku, sláda moja. Najradšej by som cebi stískal mi Božka. Jej, stoj, neopovaši, pomôcem kvičeť. Čo ale preco, pre jednu boču? To máš, ja, naučíš, že mi neokážu. Tá ty tak, Aničko, tá ty hrišnica, tá ty tak miluješ bližného svojeho, ha? Oho, bližných milujem, všetkých bližných milujem, znáš? Tak potom i mne, ne? No, i tebe, jak všetkých bližných. Janka z Mlína, Bepeho od Sušedov, Jureho od... Jureho? Niekšie mňa pláži púkaz na tebe, bo mu tako si ja to píše do láda. Ojošku, však to tyš tvoj bližný. A z úža zvyšného konca, co furt po tebe pokukuje, zabíra za tebu. Ju nemiluješ, jak bližného svojo, ha? No miluje, ale tebe, Haničko, na čísko, na švece, stáleho šerca. A na isto? A poši mi nebyš miloš. Ej, tvarde šerco máš, Haničko. Ale moja mac ma reli, že také dzivky, co zna chlopovi za ucho vylepiť, dobrá žena môže byť. Hej, tak povedz reli. Vera, hej. A ešte ma reli, že jak šivo nekdy to tu sa renku hladkala, co je stará zahynula, takže máš dobre šerco. Vidíš? A mne nepohladkáš, na mesto toho som vypasoval. A správne také reli tvoja mac o mne, a nehnívajú še na mne. A kto by še hníval na také šumné dzivče? Najradšej by som cel na rukom hoši. Ale Jožku, ja mám po tebe jednu veľkú prosbu. Haničko, hvár, co chceš? Co len chceš zrobiť pre tebe? Tá ja by som chcela ešte raz si za ucho vylepiť. Ja? Uuuu, tak bez príčiny. Joj, však príčina by še nedáka našla. Vyšta! Ach ty, môj blížny! Jožku, však to už našo prišli, tento no, keď nás hľadu tak sa mi chváno, čekaj, chytro pre zoba, nie, tu si tak kurdi. Ale prečo, že buď hľadu, že robíme? Joj, mi tu prišlo, čo? No tam ty tu vyšetuješ a okovi treba pomôcť. No hýpaj na zúdy, Praha. Áno, ale ja nemôžem. A to čom ty nemôžeš? Co si tu primárzla, či to? A nebúško mi zbežiť, čo tu zbežiť. No, nebúd robiť ani o nemu. Kde som len to tom šúc podzela? Daj sa to pôjdem zela. No nechoď sa vozke. No, že to tu zaraz. A núze vozke, spojdi z tome. A hej, tu sa tam. Chytru daj daj jakú palicu! Zrklo! Zajmeš bundu z jeho! Hýbaj, hýbaj, tu je! Šepia buda! Tu je mate, tu je poďa tráči! Tu je mate! Tu je! A ty tu co robíš? Jož, uha! V našej láze! No? Stoj! Cože tu? Cože tu kryje? Co si dáto porobili? Porobili, oj Vera, porobili! Až teraz mi došlo, jak še on tam dostal. A kto ho tam skryl? Naša dzivka, abo nie? Ach, boli tu sami. Ach, Bože, ach, čeho ja še dožila? Ach, taká haňba, ach, taká haňba. Ach, moja dzivka sama s chlopom v dome. Hej!
ty! Ty, ty! Ale Zetko, ja nic vašu Haničku, vy byste mě jistou udarili, když na osvojeho. Zoše, ti rozum čist! No bajak je! Tebe še čistý! Ješi, furt si nedošlo, co še tu stalo. Keby si bu, chlop, trochu povališ. Vera, zešlo by še aj tato tvardejš. No i hledaj. Však ja nájdem. I hledaj. Mamo, mamo, však še ne nezlustíte, mi še ne dovaraj. A vy už takoj. Joj, no ja vás dobre znam, jak še také dvoje mladé znajú dohovárať, keď sú sami. Vera, máš to dobre znam. Ja jej nepísam, a jej už kúkam. Starý? No. A to co má znamenať to tá ľočuha, ha? No tá co má znamenať? No, to. Vyšvetli mi. Keďže to už nastalo. No. Jak ty hváriš, že vyvedli takú nehanebnú vec. No a nie? Že ešte tu ona čili. No. Dohváraj. Jak ty hváriš? No hej. Táto je vážna vec. No, vera. To znamená, že ešte majú rádi. No. A na toto hendzi by se vetrebalo byť. Oni zašve! Ani zašve! Nie, nie, stará moja! Nie, ani zašve! Tu máš vypiť, zosepej! Nie! To nebuď taká! Ale, tetko, skúš to! Zašve nie! A co, no? No, už keď inakšie nie! Zašve, no! Pod na šiu! Dále mi jede, no! Dám na zdravíčko! Aj, Bože! Pomerne, ne, hej, že keď už stále, tak sme ešte nepohnívali, ujček. Vera. Ale ešte môžeme pohnívať. No. Dakoj teraz pri roboce. Idem, hej, že zrusovať drevo. Pomôžeš mi? Rád pomôžem, ujček. No, tak poď. No. A vy, Cetko, nehnívajte ešte na nás. Isto isté sme ešte tu stretli pri všetkej počestnosti, len jak dvojobližne. No, však to ešte uvidí. O 9 mesiace. Tu je na mě živý vítec taky, tu je živý všemjaký, voda je tu veselíka taky. Ľudze hvára, že mi troška chybí, dávajú mi švetného žela a hvára mi, že som táto gora. Niekora ja neľúbim še rada, tam, či mi dvoja žina
mám tu frajíra, s kým budem tancovať. Hej, keď nemám, tá nemám, ale sebe nájdem. Však ja nešta na večer, kolo chlapcov zajdem. Hej, kolo chlapcov zajdem, povedám, však ja sebe na večer frajíra pohledám. Hej, zahrajte hudáci, zahrajte do prasa, hej, tak bym tancovala a se mnou potrása. Hej, zahrajte hudáci, zahrajte do prasa, hej, tak bym tancovala a se mnou potrása. Však naša hlavná hrdinka aj v nasledujúcej scénke nájde toho pravého. Necháme sa prekvapiť. Solidné dievča, ktoré by si vzalo za manžela, manžela. Karol, aké dievča to ty hľadáš? Ale ja nehľadám žiadne dievča. To on mladenec poslal do redakcie, oznámenie, že sa chce ženiť, chce si nájsť nejaké dievča. No ja ako redaktor zostavujem inzerát do noviek.
Šéf-redaktor si myslí, že uverejňovaním takýchto inzerátov sa zvýši náklad nový. Možno získame aj nejaké peniaze. Kto vie? No, to nie je zlý nápad, keď sa prostredníctvom našich novín zoznámia dvaja ľudia. No, aj my dvaja by sme sa mohli bližšie zoznámiť pomocou nášho inzerátu. Ja by som napísal inzerát, že si hľadám pekné dievča, a pekné dievča, akože ty, Julka, ty by si mi napísala, že si ochotná byť mojou priateľkou a možno aj niečím viac. Ale choď, Karol, to nehovor, lebo som za červenom. Ale také začervenanie by mohlo veľmi veľa znamenať. Myslím to vážne. Čo ja viem, keby si mal odvahu, ale to hovoríš iba tak, aby reč nestála. Ale Julka, tieto slova hovorím fakt od srdca. Vieš, ja práve teraz očakávam zaujímavého inzerenta. Mám prísť, kam sa cedím. Chce vydať pomocou inzerátu svoju dceru, ktorá ako si nemá šťastie v láske a bojí sa, že ostane starou dievkou. No vidíš, a máš šancu. Prihlásiš sa a dievča je po ruke. Preboha. Ako môže si redaktor z mesta zobrať za ženu srdiačku z dediny? Veď ja o gazdovaní nemám ani šajnu. Ja nerozoznám kravu od vola, ani jalovicu od kravy, ani... Ja o gazdovaní nemám ani šajnu. To nič! Hlavná vec, že ona rozozná. A prosím ťa, múdreho pána redaktora, páni, tá by si ťa kovala ako vo vatičke. Ale. Ešte teplé mliečko by ti nosila od kravičky. Ty by si sa mal. Čo si to o mne, Júka, myslíš? Ale, mal by. To by som od teba nečakal. Skalmala si ma, Júka. To by som nečakal. Nehovor, hovkým si nepreskočil. Ale ja už idem. Šéf-redaktor ma čaká. Maj sa. Ahoj. To je aj lepový nápad. Múdreho pána redaktora by chovala ako vo vatičke. Mliečko, teliatka by ti nosila. To pa Roma. Zala, zamanšela. Ďalej. Toto zase. Iba nespínajte! Pánku, daj dobré ránko, mladý pánko. Dobré ránko. Dobre som trafil a strafil. To tu robia žabické novinky. Tu robia, vítajte. Koho to vediete, to je vaša dcera? Ona pušičko, Ančuša moja, že pušičko hanie. A smúrišie. Jak je naša Keša, keď jej vežím celiatku od cicka. Ale inakši divče jak ruka, od chvíle a poradne. A robí jak múľa, či pri koňo, či pri volo. A ja sa mnoho jedzi krávy, kozy, ovce. Pracovita. A to si týka majetku. No, to je dosť dôležité. Dám jej, co jej patrí. Bo mám, nagazdoval som veľké falaty roľo, mám 12 kusí statku a jej žen, ale nechcem ťa chváliť a chváliť. Takže mohli by sme spoločne zoštilizovať znenie inzerátu. Tam by sme stručne charakterizovali všetky prednosti vašej dcery, aby prípadný záujemca, ktorý sa určite prihlási, bol oboznámený so všetkými jej mravnými a duchovnými hodnotami, prípadne majetkovými náležitosťami, aby to potom všetko dohromady bolo zárukou ich spoločného manželstva. Tá dajme tému by ste nám mohli napísať tak. Takže píšem, moment. Ušilovné dzivče z gazdovskej rodiny. Gazdovskej rodiny. Statečných rodičov. Statečných rodičov. Tričnej postavy. Tričnej postavy. Mocno vyvinuté. A hejže. A hejže. Nedostatku inakších príležitostí. Príležitostí. Píše chcela stretnúť alebo spoznať. Poznať. Ušilovným parobkom. Parobkom. Abo ich dovcom. To by prišlo do mne za pristáša. Prišlo do mne, do neho za pristáša. Nevesta do daru dostane 12 útra žemi. 12 útra žemi. Veľkú záhradu. Veľkú záhradu. A dom po dedovi. A dom po dedovi. Ale ja to sa nechce, to by mi byl, ja chcem mať ho
u srdečko s viradelkom. Hej! Takže, toto je celý inzerát. Ja to ešte raz spisovne prečítam tak, ako to bude v novinách. Takže, pekné dievča z rolnického rodu, zo statočnej rodiny, driečna, mocnej postavy, z nedostatku inej príležitosti by sa chcela zoznámiť s pracovitým mládencom, poťažne vdovcom, ktorý by prišiel na prístupky. Nevesta dostane bohaté veno, 12 jutar ornej pôdy, veľkú záhradu a dom po starom otcovi. Tak. Jak ste to šumne napísali, pán notárius, bár šumne. A hej, driečna mocnej postavy to bár šumne. Ticho, to nie je pán notáriu, ale pán redaktor. A keďo to bude stáť, mladý pánko? Hodina mám tlustý a tlustý. No, to závisí od počtu slov. Čím je inzerát dlhší, tým sa platí viac. Ale to neplatíte mne, ale v účtarní redakcie, ja vám dám papiery. Tretie dvere vľavo, nech sa páči. Dobre, Aťuško, ja idem a ty sa podohváraj s pánom redaktorom. Ale neviem, budem hlavne taký bez pera. Ja hnedka prídem. Ach, aké vy múdre, pán redaktor. Vášu mne ste to napísali. Ale ja by to obca nijak nechcela, bo by me tlúk po chrbéca. A koho by si radšej, slobodného? Ta znám se, Vera, tak. Ja vám dať, co poviem, ale nepovíce nikému. Ja by som chcela vás, pán redaktor. Mňa? Ja by som vám varila pirohy, halušky, bobalky, hadžaču, šitko, fizolu, kože mlíko by som vám ešte ceplo od kozy nošila. Už tak by nám bolo fajne. Ja fakt som to nečakal. To je nedorozumenie. Nie, že ty dostaneš ode mne jednu popapuňu. A ty nie. Takú hanbu mi zrobiť. My si nájdeme muža i bez inzerátu. Tieto penieži vyrúci nadarmo. Radši sme mohli kúpiť tele na Jurmaku. Ale mne še pán redaktor páči auto. No. Ticho! Trinkvist! Ja nepotrebujem vycifrovaného panáška s pogárom na karku. Netreba mocného chlopa tu koše. A to mi jedno, či bude vdovec alebo slobodný. Čuť! Pakuj, že ideme domů. Ale počkajte, vedme sa. Zase nič z toho. Ale inzerát zaplatil, takže vidím v novinách. Dobehli sme tak gazdíčko aj tak. Ľuto mi je však toho devčaťa. Chudá kančuša. Niečo som si tu zabudla. Karolko, a kde je tvoja frajerôčka? Nedávno ťa tu objímala, hláskala ako malé teliatko. A teraz, čo sa stalo, ha? Ach, ubohé dievča. Veď jej otec chcel získať chlapa,
ju vydať len za to, aby získal chlapa na gazdovstve. Pre niektorých sú kone, krávy, voly a hospodárenie viac než dôstojnosť človeka. Taká inzercia nestojí za fajku tabaku. Som sklamaný. Nehovorila som ti, nehovor ho, kým si nepreskočil. Á. Život nie je taký, ako o ňom čítame v novinách. Ale. A nečuduj sa ani neskúsenému dievčaťu. Veď na takého fešáka ako ty, to letia nielen mestské cykleny, ale i dedinské dievčatá. A ty si naozaj nemusíš podávať inzerát. Dobre, dievča nájdeš aj bez neho. Sa možno stretávate. Ja už neverím. Ja už nič neverím. No vieš, možno, že sa potuluje po redakcii a sa často červená. Ale, Júka, môže to byť pravda? Ja som najšťastnejší človek na svete. Júka, Júka! Mám ja jednu záhradečku, sama cirňová. Na nej rožne rozmaria, dvanáct veršky má. Nechce už iné beťar ľúbiť, tá si z nej nedám. Tvoja matne hovárala, že ja chudobná. Hledaj sebe v širým švece, jaká si rovná. Že by takým žaľu žila, v jakým teraz ja. Že by ona ani mala, ani noci, ani dňa. Že by takým žaľu žila, v jakým teraz ja. Nezrývaj, že si to moja, nezrývaj, že dal si pánu zdravú ručku, prežehnaj, že
Jaži už mám slovo ja naše nála. Teraz by ja šuhajíčka ľubovala. Šuhajíčka, somalička, ja druža kvet. Potom by medzi žil život i celý švet. Šuhajíčka, somalička, ja druža kvet. Potom by medzi žil život i celý švet. Muzikantom za pekný hudobný predel, no a my už sa blížime k záveru nášho programu. Zakončíme ho scénkou pod názvom Život všetko napraví. Nuž, či je to naozaj tak, posúďte sa.
tam Nikoľo gajú, kapusty, grúľok šokajú a tebe dem cicu. Bože, še nie haňby, farobek. No ši ja zrkli vyplížuješ, znikaj, bo se dora zaduším takoj tu. No, porvisla mi treba robiť zo kruh mandľo. Za košačami lítať. A ja tu bytna, kdo vaš, ja tu stratím s takým topencom jakýškým. Duškom stýkaj, bo sebe dušu vytrašem. No, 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 Marečku, no, tyško, tyško. Tyško, no, no, no. Moj zlatúčky, tyško, tyško, ľujkaj, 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 no. Ja se budem polisečkať i budem si špivečkať, no, tyško, ty môj angeličku, tyško, tyško, no, no. Люляй же, ми люляй, шиве очка стуляй, шиве я голубе, очка моё любе, шиве я голубе. Очка моё любе, полише ми колиш, полисечко сама, бо я уж не владам, я уж сунова. No to ja pri temu decku na krišlami nič nezrobím. Tá i ono plače, i mne prichodzi plakať. Švekra chora v posteli leží, švike roba kulišky tajú. Ošem utar na karku, zadno vyklingane. A ja še tu trafím s takým odmencom, jak Iška odmenským. Zdychajmo sa teraz tu z tej opalky vysypem, ty skáhatníku jeden. Však ja tu znov spadnem pri tebe, i od roboty, i od čistkého služenia. Jo. A však Dudkovo kmotri še mi ozdaj obecali, že mi prídu ponúsť, o ten ešte ste porvislo narobiť, ale jakožka ich dní. A však znáce, teho roku sloty, žníva češke, joj, sota. Joj, jak sme še ponahľali, ta ja už tu nemám do porvislo porobila, kravy ku pastýrovi vyňa. Joj, ale ten malý si daj, jak bojuje, tak ty mu nesaš dať po hlavu spiuškový kvítek. Také dníma, no. No nič, že mu má koviny, do razučka už nie. No, než sa mu priniš do redky cukru. A ja to skočím nedaleko do cetky harčaru, má ty sa na makovinu, však to oni majú. Máš pravdu, idem, idem, idem. Joj, idem. Ľudze božské, však to sleja jej, však ono vyskočí do balky. No, le, vežme ho, dáme ho tu nabok. Tak, a už budeš stať jak bundáš. No, ale mu zľúbilo. Ľudze, vy ty celé to všetko na tým švece mudre. Zná, co dobre, dále mu cukru. Hej, Taša, kde mi ona cukr nauč, to už mi nič čo nechybí. Ja by som mala grajcar, poľev na všimavu mať. Thank you.
kurve sebe! Kota! Kto má to kurve? Ne kurivemo, to je hlava za hori, ne kurime, ne! No a vy co ste še to postavili, jak vy pasare? Co radíte se dalej? Co ona chcete, ho? Tam ju rozimte na nič! Neskoro! Neskoro! A tak se i vyšníme, ne? Jedna z vás sebe život zakula. Aha, kúka. Helenko, na čo? Ja sa jej vyštím. Kdyby si bola za mňa vydala, by si bude lepší zrobila, by si bola. Ma, niečo tu prepadnem, keď nehvarím pravdu a nehvarím. No. Tá ty jedna sebe vžala pijáka a druhá chorľáka. Chorľák vžal umrel na suchú chorosť a pijak ostal. Pesty zrobil pluka a ženu bíja do buka. A celý majetek hýbaj do luka korom do žida. Tak, tak. A tak. A neznáš, Ďuri, radši nehvar nič. Však znáš u Kuby balka na ganku. Len jedno slovičko som od tebe chcela. Len jedno slovičko, že by si mi pul povedzel. A som si nepovedal, až nepovedal. Nepovedal. Že len bol sluha, neúborno my sa vtedy, ne? Ty taká svojská paradnica, vykirena, vykirena, a si chodila jak hava, a ta, na. Ticho! Co ticho? Ticho! Už koda pari na vývary. Tu treba inakši oči rozdžavit. Nenem ti chorľavisti, ti škurľavisti, ti rapavisti, len keď zamožnisti. Tak. A že še ma dcery páči, talem hec skorej vydať, nie? Ale láska, no nie ľudze, jem taká prešmačka. Z lásku za prášku nezapražíme. Zdi, Marinko, prišli si nám myšľať o te tvoje slova. Teraz pláčem na rýkach a očička s ručníkom utírať. Tak je treba. Tak, vera, tak. Neplač, Marinko, čiže tu môžu všetko napraviť. A na dobré obrace, tu vidíš, ak už neplač. No. Hej. Super, obe! Porádny. Čiju ja dričný. A mušel osta starým parobkom, bo niktora nechcela, že je širota. Nima role, ani kolo knihy plota. A tak. No? A to, para? Joj! Hej, ľudko! To som si cigánske spasenie! Co? No, ani ty ne znaš, jak si mi tu šťastlivo prišiel. Daj mi... Ani ne znaš, jak si mi tu pridaš. Daj mi pokoj, ty starý parobku. Pater ešte radšej oženic. Co si povedal? Pater ešte oženic. Ja idem na jadlovec, kde ešte dnes si doma. Pater ešte oženic, daj mi svatý pokoj. Pomáli! Co myslíš, na gerok potáraš, aby půjš? To odpojíš! Já se teraz tu budem ženit, a ty mi poradně zahraješ. Budeš se ženit? Hej! Tata, keď se budeš ženit, tak si zahra. Hej, a čekaj, a co máš duše abo harmoniu? Já se ještě bez harmonii abo bez duše nevidl. Na Jurmáku v Brezovici jsem koupil harmoniu, žena má u dvoriku, jdem po ní, čekaj. No, ale to tak, a kde má ten kurik? Už je tu. No! 300 300 No, dobro, dobro. Ale teraz povím zahraje, za poradne. A pirečko šedem. Čiž zahrať? Pirečko šedem, ja tebe zakala, ja tebe zakala, ja tebe zakala, Oh,
cigáni hrajú. Jeha! Košulečku ušil? To mama. Mama, no. Čo ona košulka? Ujka, jak sa voláte? No, znáš to, ja už nebudem pre tebe, Ujko. Ty už nebudeš volať státo. Ujka, čo to máte? Už, tak som ti varol, že nemáš volať státo. No, jak nemáš volať? Táto, táto, táto. Táto, výbor! No. Táto, čo tu máte? Daj tu. No vidíš, orgánky, orgánečky. To sebe vše na nich zahrajte. Čo to tam zahrajte? Dobre, ja si na nich zahrajem, ale ty mi musíš zatancovať. A ja budem mať stišiceného chlopca, joj! Poď chytro, ideme tu, máme, chytro! Ach, ľudze boské, tá to, co chcela, to vstala, bo to, co tleje, nezahašne a život Bohu byť ale i napraví. Ach, Bože, keby to ešte mne také šesne potkalo. No ale, babi, no umkníme slamu, keďže to tým našim dvom tak podarilo. Muzikanci tu, na separu razy vykrúcme, nie? Kde je tá muzika? Yeah.
spravíte radosť, spraviť niečo pre vašu radosť, pre vaše potešenie. Ak sa nám to podarilo, veľmi radi. Teraz mi dovolte, aby som vo vašom mene poďakovala všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podielali na príprave dnešného programu. Takže ďakujem všetkým našim hercom. Malým aj veľkým spevákom. Ľudovej hudbe, ktorú vedie primáš Anton Lázovi. No a v neposlednom rade to veľké ďakujem patrí režisérovi dnešného programu, pánu Ľubomírovi Slontákovi. Ja by som chcel podotknúť a poďakovať tejto skvelej muzikantskej partii, tejto skvelej veselej práce. A ešte jedno poďakovanie je tu na mieste a je to poďakovanie pre, alebo nášmu najmladšiemu a najmenšiemu hercovi Marekovi Jašovi. A čo dodať na záver? My všetci vám prajeme do nového roka len to najlepšie a v kútiku srdca už teraz sa tešíme znova o rok. Dovidenia.